povedal by som, že toto odmietnutie, ktoré som sa naučil vlastne v priebehu minulého roku, ktoré som u jedného klienta využil v podstate dvakrát, je veľmi kľúčové na to, aby sme sa vedeli ďalej posúvať. A to je to, že vy keď máte svoju hodnotu, viete, akú má vaša služba hodnotu, nemôžete len skrz to, že niekomu sa to nepáči, alebo skrz to, že ste tu noví a ide vás podceniť, teraz klesnúť pod svoju hodnotu, alebo sa vykašľať na samého seba len skrz to, že no dobre, ja som teraz začal robiť toto, ale nemôžem hneď teraz pomaly začať ponúkať svoje služby zadarmo. Až časť takisto niečo stojí, jasné, na začiatku by sme aj my robili zadarmo, tak keď to tak povieme, by sme robili za smiešné peniaze, ale jednoducho momentálne, keď už človek chce rásť a ísť ďalej, nemôže si pýtať také isté peniaze, ako si pýtal, keď boli vo firme dvaja, a keď sú tam štyria, to je diametrálne veľký rozdiel, a keď tá kvalita tej služby ide raketovo hore. My používame AI, používame také veci, o ktorých sa ľuďom ani nesníva. Dokážeme spraviť stránku do 48 hodín, takú stránku, ktorú vám pred pol rokom nespravil ani grafik, trvalo mu to 2 týždne, takú stránku vám my spravíme, pretože si platíme také AI softvery, o ktorých som ešte na Slovensku aj nepočul.